Zia Markíza. Král leteckých adrenalínových športov Felix Baumgartner sa rozhodol pokoriť 50 rokov starý rekord vo voľnom páde. V špeciálnom balóne chce vystúpať až na hranicu vesmíru do výšky 37 kilometrov a skočiť. V auguste roku 1960 sa podarilo Američanovi Josephovi Kittingerovi vystúpať v špeciálnom balóne do výšky 31 300 metrov. Vyskočil odtiaľ v kombinéze podobnej tým, aké nosia astronauti. Počas voľného pádu, ktorý trval 4 minúty a 36 sekúnd, dosiahol rýchlosť 988 km za hodinu a vytvoril tak celkovo 3 svetové rekordy platné dodnes. Pár odvážlivcov sa ich odtedy pokúšalo prekonať, no nikomu sa to zatiaľ nepodarilo a niektorí pri svojich pokusoch dokonca prišli o život. Tým nadšencov okolo Felixa Baumgartnera však po trojročných prípravách ohlásil na leto tohto roku útok na všetky tieto rekordy. Spolupracujú pritom nie len s veteránom Kittingerom, ale aj s vedcami Amerického národného úradu pre letectvo a vesmír a Amerického vojenského letectva. Rakúšan Baumgartner má so zoskokmi bohaté skúsenosti, pokoril donedávna najvyššiu budovu sveta v Taipei, no skákal aj zo sochy Krista v Riu. Počas viac ako 5 minút trvajúceho voľného pádu z výšky 37 km má Baumgartner dokonca prekonať rýchlosť zvuku. Jeho pokus nie je len o adrenalíne a rekordoch, ale má dať odpoveď aj na niektoré vedecké otázky o tom, ako sa telo dokáže vysporiadať s extrémnymi podmienkami v stratosfére. Boris Bukovský, Televízia Markíza. Tak už o chvíľu sa môžete tešiť na